a vítajte u nového videa. Dneska to bude opäť Ask video. Pretože sa vám páčil sa vám aj Ask Evo 1, aj Ask Evo 2. Takže myslím, že môžeme ísť na trojku. Ideme Ask Evo 3. OK? Prvá otázka. Prečo si začal natáčať videá? No, dosť zložitá otázka, ale mám na to jasnú odpoveď. Lebo chcem kopírovať Goga. Všetci mi to vravíte proste. Ivo, tam kopíruješ Goga, Ivo, kopíruješ Goga. Správ krátky prank na maminu. OK. Ľudia, takže toto bude taký prank, že poviem mojej mamine, že sanitka ide vonku, že poviem svojej mamine, že sneží a uvidíme, či na to skočí, hej? Takže ideme na to, dobre. Bereme si tablet už. Ja sa skryjem tu za záclonu, aby ma proste tak akože vidieť. No, to je jedno. Mami, vonku sneží, poď rýchlo. Vonku sneží. Neverím. No tak poď sa pozrieť. Ježiši, ja ťa asi zahluším. Za čo? Prank, jak má byť. Prank, jak má byť. Ako si sa mal pôvodne volať? Na túto otázku sa spýtame maminy. Dobre. A mami, poď sem prosím ťa. Mami, ja točím video, fanúšikovia chcú od teba niečo vedieť. Postav sa sem, pekne sa sem postav. Tuto je moja mamina, videli ste ju v pranku. Mami, fanúšikovia sa ťa pýtajú, ako by som sa mal pôvodne volať? No, Peter. A keby som žena? Petra. Ahoj. Zavri dvere. Ľudia, počuli ste to sami, mal som sa volať Peter alebo Petra. A otázka ďalšia je, prečo všetko strácaš? Lebo sa mi chce. A posledná otázka je, že či máš rád školu. No ja mám veľmi rád školu. Veľmi. Takže pokiaľ sa vám Ask Evo 3 páčil, hoďte like. Odber alebo komentár a čaute! A 60 odberateľov už mi prekročili. Čau.